Stále sa na prvom stretnutí s klientom pýtam jednu veľmi dôležitú otázku. A to je, koľko služieb chcú v rámci jednej kampane propagovať. A musím povedať, že 90% ľudí mi odpovedá, veď predsa všetky, chceme zákazníkov na všetky naše služby. No a ja sa im potom snažím vysvetliť, že možno pravdepodobne aj kvôli tomu nemali doteraz výsledky, aké by chceli, lebo sa snažili v rámci jednej kampane spropagovať niekoľko rôznych služieb. A práve kvôli tomu je ten online marketing v dnešnej dobe tak efektívny, že funguje práve na základe toho retargetingu, čiže toho znovu zacielenia. Pokiaľ ja v jednej kampani spustím niekoľko služieb, tak práve to má opačný efekt, že môj potenciálny klient alebo zákazník sa klikne na tú službu, ktorá ho zaujala v rámci jednej kampane a ďalej sa mu zobrazujú možno aj iné služby, o ktoré on v podstate nemal ani záujem a tým pádom sa nám neprekonvertuje. Kdežto pokiaľ my v rámci propagácie vyberieme jednu službu, ktorá toho klienta, toho zákazníka zaujme a klikne si na to, tak potom sa mu stále zobrazuje len táto jedna služba v iných variantách, s inými obrázkami, s inými videami a je tam oveľa väčšia pravdepodobnosť, že sa mi nakoniec prekonvertuje a že tá návratnosť investície bude omnoho vyššia, lebo získame viac tých lídov, viac tých dopytov na tú konkrétnu službu. Preto s každým klientom identifikujeme, akú službu by chcel spropagovať, či z hľadiska návratnosti investície pre neho dáva zmysel, samozrejme aj z hľadiska efektivity a tak ďalej. Pokiaľ chceš vidieť viac takýchto typov, tak ma sleduj a raz sa s tebou podelím